Dobrý deň, chcel by som vám predstaviť náš projekt na webových technológiách Kavunga PDF Editor. Celý tento projekt je zdokumentovaný na Gite a adresu budete mať v dokumentácii. Prvý krok, čo spravíme na stránke je príjmeme kúpisky a vytvoríme si nejaký účet, napríklad matej@email.sk, napíšeme si nejaké heslo, zaregistrujeme sa, následne sa prihlásime. Nachádzame sa v prehľade. Na to, aby sme mohli pristupovať k funkciám editoru, klikneme na editor. Prvá operácia je zlúčiť pdf, takže tu si vyberiem nejaké pdf, následne si ich môžem stiahnuť a je vidieť, že boli spojené. Ďalšia operácia je otočiť pdf, kde si zvolím nejaké pdf. Je tu dorobený aj live preview, teda náhľad, aby sme vedeli, ako je to otočené, a tu si môžeme vybrať, či chceme všetky stránky aktuálnu alebo podľa nejakých rozsahov. Takže keď si dáme všetky stránky, otočiť, stiahneme si to, tak je vidieť, že sú všetky stránky otočené. Ďalšia funkcia je rozdeliť PDF, takže si môžeme zvoliť napríklad toto. Môžeme si zvoliť, či chceme podľa stránky, podľa rozsahu, alebo stránky extrahovať. Keď dáme podľa rozsahu, tu si môžeme dať napríklad od 1 do 2 a pridať rozsah od 3 do 5. PDF si rozdelíme na dve časti a stiahne nám ich ako zipko, kde sa teda nachádzajú tieto PDF. Ďalšia operácia je pridať vodoznak, kde je tiež implementovaný live preview. Si môžeme nastaviť prehľadnosť, ako to chceme, nastaviť si farbu a kde to chceme dať. Keď dáme aplikovať vodoznak, stiahneme, tak je vidieť, že je vodoznak aplikovaný. Ďalšia operácia je obrázok na PDF. Takže si zvolíme nejaký obrázok, zvolíme si aký formát, či ho chceme na výšku alebo na šírku. Konvertovať a je konvertovaný na PDF. Ďalšia operácia PDF na obrázok. Zvolíme si nejaké PDF, napríklad toto. Zvolíme si aký formát, akú kvalitu, či chceme všetky stránky alebo aktuálnu nejaký rozsah. Dáme konvertovať a malo by nám to dať jednak preview, ako vyzerajú obrázky. Keď si ich stiahneme, tak ich nám dá znova v zipku a vo formáte, ktorý sme si určili. Ďalšia operácia je vymazanie stránok. Znova zvolíme nejaké PDF. Tu si môžeme vybrať, ako ich chceme vymazať. Môžem si dať vlastné stránky napríklad. Takže chceme vymazať stránku 1 a napríklad 3. Čiže vymažem nám túto prvú stránku a túto tretiu, vymazať stránky. A prvá a tretia stránka je preč. Ďalšia funkcionalita, upraviť metadáta. Takže znova zvolíme nejaké PDF, dáme si nejaký iný názov, napríklad matematika, autor Matej, predmet môžeme dať hociaký, aplikovať metadáta, stiahneme PDF. A keď sa pozrieme v detailoch, tak je vidieť, že metadáta boli upravené. Ďalšia operácia je zabezpečenie PDF-ok. Takže tu si zvolíme nejaké heslo. Heslo potvrdíme a tu si dáme hlavné heslo, ktoré je na tlač, kopírovanie a tak ďalej. Tu si to môžeme vybrať, či to chceme. Aplikujeme ochranu.
PDF je zamknuté a po vložení hesla si môžem PDF prehliadať. Posledná funkcionalita je komprimovanie, teda nejaké zmenšovanie. Takže môžeme si zvoliť, akú úroveň kompresie chceme. Keď si dáme vysokú, tak to je najväčšia úroveň kompresie, čiže by to malo čo najviac. Tu je vidieť preview, ako bude vyzerať po tom, čo sa aplikuje táto kompresia. Aplikujeme. Stiahneme a po stiahnutí vidieť, že z pôvodných 16,7 má PDF 15,2. Teda 16,1. To je z funkcionálnej stránky všetko. V prehľade vidíme nedávnu aktivitu, teda všetko, čo sme spravili, tak tie operácie sú zaznamenané tu. Sú zaznamenané v databáze a stade sú dotazované a vyobrazené tu. Tu sa nachádza API kľúč, ktorý si skopírujeme a využíva sa v API dokumentácii, pretože dotazovanie na API, či už na backende alebo v Pythone, na to potrebujeme buď sa autorizovať cez tento bear out, alebo cez ten API kľúč. Takže tu keď sa autorizujeme, tak teraz môžeme vyskúšať napríklad System Health, PDF Editor API is running, môžeme skúsiť napríklad History Recent, Tryout, tu je vidieť response, alebo napríklad PDF logs, to sú logy PDF. Toto je dokumentácia na backende, potom máme dokumentáciu na Python, ktorý zabezpečuje samotnú úpravu PDF-ok. Neviem tu teraz nahrať PDF-ko, nemám to tam vložené, ale môžeme vyskúšať toto, či je systém healthy a aj tento servis funguje. A môžem si to aj na ďalšej karte otvoriť. Tu sa nachádza používateľská príručka, kde si môže užívateľ pozrieť, ako sa používa naša stránka. To je to rozdelené v rôznych kapitolách. Na konci sú časté problémy. A následne si to môžeme aj stiahnuť, túto užívateľskú príručku ako PDF. Takže tu je vlastne tá príručka. Celá stránka je bilinguálna, takže je v slovenskom, tak v anglickom jazyku. Malo by byť preložená každá jedna vec, ktorá sa na stránke nachádza. Čiže aj napríklad jednotlivé prvky v nastaveniach by mali byť všetky v dvoch rôznych jazykoch. A ďalšia vec, ak sa prihlásime ako administrátor, tak máme prístup k tzv. Admin dashboardu, kde sa nachádzajú dáta od všetkých používateľov. Čiže tu sú vlastne všetky operácie, ktoré vykonali iní používateľia. Tie si môžeme exportovať ako CSV. Exportuje sa to teda z databázy. Jediný detail, ktorý nám nefungoval, je lokácia. Keďže sme máme všetko dokerizované, tak sme mali veľký problém nastaviť tú lokáciu, tak to je detail, ktorý nám z tejto strany nejde. V ďalších bodoch teda dokerizovaná je celá aplikácia, čo sa týka, ak by ste si to chceli vybuildovať lokálne, všetko je dokerizované. Na serveri je dokerizované všetko okrem frontendu, lebo tam sme mali problém s Nginxom. Takže ešte čo sa týka stránky, tak stránka je responsívna, teda keď si dáme napríklad telefón, tak nemal by byť problém používať celú aplikáciu aj na telefóne. Takže aj túto prehľad mal by byť všetko dobre prístupné. Ešte čo sa týka tej používateľskej príručky, ona je dynamicky generovaná, teda malo by to byť
teda dynamicky, ak sa niečo zmení, tak by sa to malo zmeniť. V API dokumentácii to by mali byť teda všetky tieto všetky API volania, či už na tej backendovej časti, teda čo sa týka toho používateľa, teda história, PDF, logovanie do databázy, autentifikácia a tuto je v Pythone všetky teda dotazy na PDF operácie. Je to, že tu by to malo byť všetko zdokumentované. Ak chceme ešte toto vyskúšať našu Pythonovskú apinu, tak môžeme skúsiť napríklad túto image to PDF. Tu si zvolíme nejaké obrázky. Dobre, landscape, execute. Tu je odpoveď zo servera. Skonvertoval sa nám to do PDF, tu je odpoveď zo servera. Ak chceme vyskúšať nejaké ostatné, teda, tak do toho adresáru musíme teda vložiť tento súbor a potom môžeme teda vyskúšať všetky naše apiny, ako aj backend potom. Musíme byť samozrejme autorizovaní, čo teraz sme. V administratívnom rozhraní sa dá nielen exportovať, ale aj vymazať teda všetku históriu. Naša databáza vyzerá takto. Máme tu dve tabulky. Takže takto nejako vyzerá naša databáza, teda históriu sme teda vymazali, ale keď niečo urobíme, tu musíme dať viacero PDF-iek. Tak by sa nám to malo zalogovať. Tu sú teda všetky operácie, je tam logovanie, je tam ten samotný merge. Takto máme ukladané userov, heslá sú hashované, to sú API kľúče, ktoré sa teda upravuje, ak ich používateľ znova vygeneruje. Rola, tu je jeden náš admin. A tu je last login, kedy si bol vytvorený a kedy bol updateovaný. Takže na záver, aby som to zhrnul, naše zadanie je robené z Vue3 a z Vuetify. Backend je robený cez Node, teda cez JavaScript. Funkcie na úpravu PDF sú robené cez Pythonovské knižnice. Čo sa týka dokerizácie, je to teda lokálne celé zdokerizované a takto to bude aj odovzdané. A na serveri je zdokerizované všetko okrem databázy, ktorá je teda PHPMyAdmin, ktorú máme na serveri, a okrem frontendu, pretože tam sme mali problém s Nginxom. A ostatné detaily zahrnieme v dokumentácii a z nedostatkov, o ktorých vieme, je teda tá poloha v administratorskom rozhraní. Nevedeli sme sa teda dostať k spôsobu, ako to teda určiť. A dúfame, že sa bude naše zadanie páčiť. Ďakujeme za pozornosť.